Mechanická práca. V predchádzajúcom ročníku sme sa zaoberali pohybovými zákonmi, ktoré nám dal Isaac Newton. A tieto pohybové zákony slúžili na to, aby sme vedeli predpovedať pohyb telesa v čase. Čiže konkrétne pohybové zákony slúžili na to, aby sme vedeli povedať, aká bude rýchlosť telesa v čase T a aká bude poloha telesa v čase T. Áno, čiže namiesto poloha by tu kľudne mohla byť dráha. Či toto boli Newtonové zákony pohybu. Poviem príklad, ak by som vyhodil dohora loptu nejakou začiatočnou rýchlosťou v smere nahor, tak Newtonové zákony mi dovoľovali zistiť, aká bude rýchlosť lopty v ľubovoľnom čase a v akej polohe sa bude nachádzať v ľubovoľnom čase. Toto je super, ale niekedy nám stačí niečo menej. Niekedy keď robíme fyzikálne problémy, keď riešime fyzikálne problémy, tak stačí o mnoho menej, a to napríklad toto. Predstavte si, že by ste chceli vedieť, keď vyhodíte loptu smere nahor, akú rýchlosť bude mať, keď bude pri prvom poschodí bytovky, akú bude mať rýchlosť pri druhom poschodí a tak ďalej. Prípadne by ste chceli vedieť, do akej výšky vyletí. To, čo by vás nezaujímalo, by vás nezaujímal vôbec čas. Čiže ten druhý spôsob robí toto, že predpovedá rýchlosť v závislosti od polohy. Čiže máme druhý mechanizmus vo fyzike, druhú sadu zákonov, pomocou ktorej dokážeme predpovedať, ako sa mení rýchlosť telesa v závislosti od toho, kde sa nachádza. A táto druhá sada, ten druhý pohľad na mechanické problémy, je práve to, čím sa budeme zaoberať. A prvá vec, ktorá je k tomu potrebná, aby sme to mohli robiť, je veličina práca. Čiže na tomto výklade sa dozviete viac o tom, čo je to mechanická práca. Tu je obrázok, ktorý ukazuje vlastne voly, ktoré ťahajú pluh. Evidentne v tomto prípade sa namáhajú a konajú tie voly prácu. My ale ten pojem práca trošku sprecízníme a to ukážeme na prvej pojmovej mape, že čo tým myslí sprecízniť tento pojem, že urobiť ho presnejším. Takže začneme tým, ako sa používa slovo práca v bežnom živote, pretože práca je bežné slovo, ale vo fyzike to slovo práca má presne špecifikovaný význam a není to stále to isté, čo v bežnom živote. Takže povedzme si príklady použitia slova práca v bežnom význame. Byť automechanikom je ťažká práca. Áno, pod prácou sa tu myslí to, čo robí automechanik. Duševná práca vyčerpáva človeka viac ako fyzická práca. V tomto prípade prácou sa myslí to, čo robí človek, keď študuje, alebo keď niečo iné robí duševného charakteru. Fyzikálny význam je však trošičku iný. Vo fyzike je to tak, že prácu koná vždy sila. To je dôležitá vec. Práca a sila. To sú dve veci, ktoré spolu súvisia. Práca je to, čo koná sila. Sila koná prácu. Takže poviem príklad. Sila FG, gravitačná, pôsobiaca na padajúce jablko, koná prácu. Áno. Tu je ale jedna taká dôležitá vec, že niekedy si my to zjednodušujeme a namiesto toho, aby sme vo fyzike hovorili, že prácu koná sila, to povieme tak ľudskejšie. Poviem príklad. Lopta konala prácu počas toho, ako ju Jano zachytil rukami. Predstavte si, že smere na Jana letie lopta, on vystrie ruky, zachytí tú loptu a zabrzdí ju. Tak lopta konala prácu. Lopta konala prácu. No lenže keď toto povieme, tak si to treba preložiť do fyzikálneho jazyka tak, že tá lopta, ktorá bola zachytená tým Janom, pôsobila na Jana silou a tá sila, ktorou tá lopta pôsobila na Jana, konala pri tom, ako Jano zachytil loptu prácu. Čiže sila, hej, tuto je napísané, ktorou pôsobila lopta na Jana, konala pri tom, ako Jano zachytil loptu prácu. Iný príklad. Bežne povieme vo fyzike, že elektromotor koná prácu počas dvíhania auta. Ale presne pod tým nemyslíme to, že elektromotor koná prácu, lebo prácu konajú vždycky sily. Takže skutočný význam tejto vety je toto, že sila, ktorou elektromotor pôsobil skrze lano na auto, koná počas dvíhania auta prácu. Znovu fyzikálne stále sa myslí, že sila. Čiže záver tejto prvej pojmovej mapy je tento. Vo fyzike koná prácu v konečnom dôsledku vždy len sila pri nejakom deji. V prvom prípade, ktorý sme tu mali, bol prípad toho deja pád jablka. Padajúce jablko koná prácu, čiže ten dej to bol pád jablka. V druhom prípade ten dej bolo brzdenie lopty Janovými rukami. Tretí prípad bolo dvíhanie auta
pomocou lana. Čiže to boli deje, pri ktorých nejaká sila konala prácu. Dobre, poďme na ďalšiu pojmovú mapu. Tu v prvom snímku sú tri a potom máme ešte druhý snímok. Takže poďme na túto druhú pojmovú mapu. Ako definovať prácu alebo výpočet práce vykonanej silou v jednoduchom prípade. Čiže ideme sa teraz pozrieť na základnú definíciu práce. Budeme uvažovať o takomto vozíčku, ktorý sa pohybuje s veľmi, veľmi malým trením po vodorovnej podložke, napríklad po koľajničkách veľmi hladkých, čiže máme tu na vozíček a toto tu je vlastne sila, ktorou na neho budeme pôsobiť, to je sila F. Môžete si predstaviť, že proste ten vozíček je uchytený v takom držiaku, na ktorý je tu pripevnená šnúrka. Ten držiak je uchytený tak, že je uchytený v ťažisku toho vozíčka. No a my keď ťaháme šnúrku, tak vlastne ten držiak pôsobí na ten vozíček silou, takou istou ako my ťaháme šnúrku. Čiže budeme ťahať šnúrku silou F a teda tá sila F bude pôsobiť na vozíček. Vozíček sa začne pohybovať a dajme tomu, že ten dej, ktorý budeme skúmať, dej, je ten dej, počas ktorého prejde dráhu S. Čiže prejde nám vozíček dráhu S, zrejme, keď na neho pôsobí sila, tento vozíček má hmotnosť M nejakú, tak nám ten vozíček sa bude pohybovať so zrýchlením, to znamená, bude rovnomerne zrýchľovať. Dôvod, my vieme, že máme druhý Newtonov zákon, ktorý nám hovorí, že zrýchlenie je sila, výsledná sila pôsobiaca na vozíček delené hmotnosť, takže v tomto prípade tá sila, ten vozíček bude urýchľovať a vozíček vykonáva rovnomerne zrýchlený priamočiary pohyb. Takže pozor, vozíček zrýchľuje. Čiže máme takúto situáciu, prejde nám dráhu S. No a teraz prácu, ktorú koná sila F na tejto dráhe S, my budeme definovať veľmi, veľmi jednoduchým spôsobom, a to tak, že ju vypočítame ako súčin sily a dráhy. To znamená, čím väčšia sila pôsobí a čím väčšiu dráhu vozíček prejde, tým väčšia práca je tou silou vykonaná. Práca je označená symbolom dvojité V, ktorý vidíte tu na, je to od anglického slovička work, čiže normálne slovo anglické pre prácu. F je force, sila, a S je dráha. Čiže toto je definícia práce. Vzťah pre výpočet práce konanej silou F pri posunutí D. Čo je to posunutie D? Môžem to znázorniť, to posunutie D ako vektor, o ktorý sa posunie ťažisko toho vozíčka, čiže ten vektor začína niekde tu a končí tu. Toto je vektor posunutia D. No a zrejme platí, z obrázka to je vidieť, že dĺžka toho vektora D je vlastne prejdená dráha. Čiže smer posunutia ide vlastne zľava doprava a dĺžka toho posunutia je dráha. Dobre, poďme sa pozrieť na jednotku práce. Jednotkou práce vidíme, že ju získame klasickým spôsobom pomocou hranatých zátvoriek, ktorý sme sa učili v prvom ročníku. Jednotkou práce musí byť súčin jednotky dráhy a sily, čiže to musí byť Newton meter, alebo Newton krát meter. No a my to nazývame písmenom veľké J a voláme to joule. Čiže joule je jednotkou práce. Jeden joule to je 1 Newton meter. Práca 1 joule je práca, ktorú vykoná sila 1 Newton na dráhe 1 meter. Jednotkou práce je joule, podľa anglického fyzika Jamesa Prescotta Joule, tu na jeho podobizeň, vidíte zhruba, kedy žil. Dobre, toto bola definícia práce. Poďme na ďalšiu pojmovú mapu. Pracovný diagram, to je ďalšia časť tohto učiva. Ukážeme si vlastne, to je znovu tá istá situácia, tu je ten vozíček, na ktorý pôsobí sila F, on sa posunie z tejto polohy do tejto polohy, prejde rovnomerne zrýchleným pohybom dráhu S. A teraz je tu taká vec, že existuje praktická pomôcka, ako si predstaviť tú prácu na grafe. A to je práve to, čomu sa tu budem venovať. Ako znázorniť formou grafu pôsobenie sily na vozíček? Tak ukazuje sa, že je rozumné zostrojiť graf závislosti pôsobiacej sily na prejdenej dráhe alebo na posunutí, ktorý nazveme pracovný graf. Čiže na túto os zvislu budem kresliť pôsobiacu silu, na vodorovnú os prejdenú dráhu. Na začiatku, keď ten vozíček sa začína hýbať, má nulovú prejdenú dráhu a postupne ako plynie čas, vozíček má prejdenú čoraz väčšiu dráhu. Čiže vlastne tá hodnota veličiny S ide od 0 po koncovú hodnotu S,
ktorá koncová hodnota S je tuto na obrázku. Hej, to je tá, myslí sa ňou táto dĺžka. No a teraz sila počas toho sa nemení. Počas toho, ako my ťaháme ten vozíček, ja to znovu dám tu na, tak tá sila zostáva rovnaká. My ho rovnako silno ťaháme, on preto zrýchľuje, hej, ale sila je rovnaká a preto vlastne graf kreslím ako vodorovnú čiaru, pretože v čase, teda pretože pri dráhe 0 je sila F, pri takejto dráhe je tiež sila F, stále je rovnaká sila F. No a teraz táto vyšrafovaná plocha v tomto grafe má špeciálny význam, pretože keď sa zamyslíte, je to obdĺžnik vo všeobecnosti, vyzerá ako štvorec, ale to nemusí takto byť stále, čiže je to obdĺžnik, ktorý má základňu s dĺžkou S a má výšku s dĺžkou F. To znamená, že jeho obsah sa vypočíta ako F krát S. To znamená, že ten obsah tejto plochy je vykonaná práca. Práca vykonaná silou F. Čiže ako znázorniť tú prácu? No tak, že to je obsah plochy v grafe v závislosti sily na prehedenej dráhe. Čiže tu je to zhrnuté, aký význam má plocha pod krivkou grafu. Plocha pod grafom má význam práce vykonanej silou F pri posunutí o dráhu S. Čiže veľmi jasný je konkrétny význam. Tento diagram sa možno zdá, že je taký veľmi jednoduchý a že to je smiešná vec, že na čo nám to je. Ale ukáže sa, a to v budúcich výkladoch, že existujú prípady, keď sa pri posúvaní vozíčka alebo čohokoľvek sila mení s tým, ako sa okolko je ten vozíček posunutý. A v takých prípadoch, keď sa sila mení, naďalej bude platiť princíp, že práca je plocha v takomto grafe. A to využijeme v budúcich výkladoch. Čiže máme za sebou prvú časť prezentácie. Teraz preskočíme na ďalšiu, kde sa budeme venovať už len jednej pojmovej mape, ale to bude asi taká najzložitejšia časť učiva, ale o to zaujímavejšia, pretože ju budeme potom ďalej veľmi často používať. Takže v koreni tej pojmovej mapy máme toto. Výpočet práce vykonanej silou v zložitejšom prípade. Zložitejší prípad rozumiem toto pod zložitejším prípadom, že predstavte si, že máte ten vozíček vozíčkovej dráhy, tu sú tie koľajničky, ale tu je ten držiak, hej, alebo niečo, ku ktorému je pripevnená šnúrka, ale tento raz tú šnúrku ťaha niekto, predstavte si, že tu na to drží za ruku nejaký človek, hej, že tu na má hlavu a takto tu na si kráča, hej, ten človek po zemi a ťaha ten vozíček, ale ťaha ho za tú šnúrku stále tak, že tá sila ide šikmo a zviera s vodorovným smerom konštantný uhol alfa. Čiže predstavíme si, že niekto ťaha ten vozíček a ťaha ho tak, že silou pôsobí na ňo vždy v smere, ktorý zviera nejaký uhol so smerom posunutia. Smer posunutia alebo samotné posunutie je tento modrý vektor, o ktorom som už rozprával pred chvíľou, čiže toto je posunutie D a v tomto prípade sila zviera s posunutím D uhol alfa. V tomto je to prípad zložitejší. Takže teraz by sme si mali povedať, ako vypočítať prácu takejto sily, ktorá pôsobí pod uhlom voči posunutiu. Tu je tá otázka zahrnutá do pojme mapy, čo odporúčam, aby ste tam dali. Čiže ako vypočítať prácu sily, ktorá zviera s posunutím istý konštantný uhol. No a na to, aby sme na to odpovedali, urobíme takúto analýzu, rozbor tohto tu obrázka. Tu je zväčšený ten vozíček, ako na ňo pôsobí tá sila F, tu je uhol alfa. My vieme, že silu F je možné nahradiť dvoma silami, označím ich Fx a FY, vidíte, že vznikli rozložením sily F do zložiek, do vodorovnej zložky a do zvislej zložky. Vodorovná zložka FX má smer posunutia, lebo vektor posunutia ide vodorovne smere doprava. Zvislá zložka FY je na posunutie kolma. Môžeme to urobiť, to je to, čo môžeme spraviť. Môžeme dokonca tieto sily vyjadriť, čiže keď si zoberiete tento tu pravouhlý trojuholník, ktorý som tu naznačil kurzorom, tak pre neho očividne platí, že kosinus alfa je veľkosť fx vydelená fkom a z toho teda vyplýva, že fxko bude vlastne f krát kosinus alfa. No a druhá vec, môžeme sa pozrieť na túto dĺžku. Táto dĺžka v tomto pravouhlom trojuholníku je vlastne fy. Takže vidíme, že pre tento fy zase môžem písať, že sinus alfa
sa rovná fy lomené f a z toho teda vyplýva, že fy je f krát sinus alfa. S týmto rozkladom síl sme sa už stretli v predchádzajúcom roku, teraz ho tu máme znovu, čiže tie veľkosti tých zložiek je možné vypočítať pomocou toho uhla alfa. A teraz základná myšlienka je toto. Ak koná sila F nejakú prácu, tak tá práca sa určite dá vypočítať ako súčet práce zložky Fx a práce zložky Fy. Inými slovami, práca sily F sa dá vypočítať ako práca sily Fx plus práca sily Fy. Keďže tá sila F sa dá nahradiť dvoma silami, tak je logické očakávať, že práca tej sily je súčtom prác tých dvoch síl, ktoré ju nahrádzajú. No a toto využijeme, čiže tuto máme v pojmovej mape, vy si to do poznámok zaznačte, silu F rozložíme na dve kolmé zložky Fx a Fy tak, aby zložka Fx mala smer posunutia, to sme urobili. Hlavná myšlienka, práca sily F pri posunutí sa rovná súčtu práce sily Fx a sily Fy pri tomto posunutí, čiže túto myšlienku som pred chvíľkou zapísal, čiže výsledná práca je súčet tých čiastkových, prác tých čiastkových síl, zložiek. No a zostáva nám jeden detail, sila Fy pri posunutí prácu nekoná. Práca Vy je rovná 0. A teraz dôvod prečo. Na to, aby sme na to odpovedali, tak si treba jednu vec uvedomiť. Pamätáte sa, že ten vozíček, keď na neho v prvom predchádzajúcom prípade, keď sila, ktorá na neho pôsobila, mala smer posunutia, ten jednoduchý prípad, ktorý sme pred niekoľkými minútami riešili, tak keď sila mala smer posunutia, tak vozíček zrýchľoval, rovnomerne zrýchľoval. Pretože sila pôsobila v smere posunutia, konala prácu. Čiže vyzerá to tak, že ak sila koná prácu, je to ekvivalentné v prípade takéhoto vozíčka tomu, že vozíček zrýchľuje. Keď koná kladnú prácu, vozíček zrýchľuje. A teraz si predstavme, že by na ten vozíček pôsobila len sila Fy. Ostatné ignorujme, že na vozíček by sme pomocou tohto držiaka pôsobili smere nahor. Keď na neho budeme pôsobiť smere nahor, no samozrejme menšou silou, ako je jeho ako gravitačná sila, čo na neho pôsobí, tak tým vlastne spôsobíme len to, že ho budeme nadvihovať, ale nezdvihneme ho z podložky, on zostane sedieť na podložke, ale bude na ňu tlačiť menšou silou. Čiže keď napríklad vozíček tlačí za normálnych okolností na podložku silou 10 N a my ho budeme nadvihovať silou 5 N, no tak bude tlačiť po takomto niečom len silou 5 N. 10 minus 5 je 5. Takže tým pádom tá naša sila len spôsobuje to, že on menej tlačí na podložku, ale táto naša sila Fy ho nejakým spôsobom nezrýchľuje. Čiže keďže ona ho nezrýchľuje, nemení jeho pohybový stav takého vozíčka, táto kolmá sila, tak z toho usudzujeme, že táto sila nekoná fyzikálnu prácu. Nekoná prácu, pretože mu neudeľuje väčšiu a väčšiu rýchlosť v prípade tohto vozíčka, ktorý sa pohybuje bez trenia na tej podložke. Čiže dôležitá vec, prácu konajú len tie sily, ktoré takémuto vozíčku udeľujú rýchlosť. Áno? Čiže v tomto prípade tá sila Fy prácu nekoná. Čiže to, prečo to tak je? No preto, lebo tá sila Fy nemení, neprispieva k tomu, aby on zrýchľoval, ona len ho nadľahšuje. Čiže táto sila Fy nekoná prácu. Zostáva nám práca sila Fx. Prácu sily Fx však vieme ľahučko vypočítať, a to z toho dôvodu, že sila Fx pôsobí v smere posunutia, a to je ten jednoduchý prípad, o ktorom sme rozprávali pred niekoľkými minútami. V tom jednoduchom prípade z predchádzajúceho slajdu vieme, ako vypočítať prácu sily, ktorá pôsobí v smere posunutia. Je to súčin sily a veľkosti posunutia, čiže dráhy. Čiže preto práca sily Fx, Vx, bude Fx krát S. Sila Fx krát dráha S. No a za tú silu Fx môžem dosadiť to, čo som vyjadril pred chvíľkou, sila Fx bola tuto vyjadrená, bola vyjadrená ako F krát kosinus alfa, ako dĺžka tejto sily F krát kosinus uhla. Čiže môžeme napísať tým pádom túto prácu Vx, že to je vlastne F krát S krát kosinus alfa. A toto tu je najdôležitejší vzťah, hej, tu na ho máme, najdôležitejší vzťah tejto pojmovej mapy aj tejto látky dnešnej. A je to všeobecný vzťah, veľmi dôležité je si ho pamätať. Je to vzťah pre prácu konanú konštantnou silou, ktorá zviera uhol alfa
s posunutím, ktoré má dĺžku S. Čiže sila F koná pri posunutí D prácu takúto. Uhol alfa je uhol medzi silou pôsobiacou a smerom posunutia. Dobre, teraz si pôjdeme pozrieť a ukážeme, že tento vzorček je všeobecný a že opisuje všetky situácie, tak pôjdeme sa pozrieť na rozbor akýchsi špeciálnych prípadov. Rozbor špeciálnych prípadov. Prvý špeciálny prípad je prípad, keď alfa sa rovná 0. A to je tento prípad, keď tá sila s posunutím zviera nulový uhol. Smer posunutia ide takto, ja ho tu môžem nakresliť. Čiže vektor posunutia ide takto, toto je vektor D a sila s ním očividne zviera nulový uhol. Vtedy za alfa dosadzame nulu. A teraz keď si dáte do kalkulačky takýto výpočet, že čomu sa rovná kosinus 0 stupňov, tak zistíte, že kosinus 0 stupňov je jednička. Z toho vyplýva, že tá práca by mala byť F krát S krát kosinus 0 stupňov, ale to je F krát S krát 1, čiže F krát S. Čiže všimnite si, že tento všeobecný vzorec pre prácu V sa rovná F krát S krát kosinus alfa prechádza do toho základného vzorca v jednoduchom prípade, ktorým sme vlastne prácu začali definovať v predchádzajúcom slajde. Čiže práca v tomto prípade sa vypočíta ako F krát S. Ešte si uvedomme jednu vec, čo robí teraz ten vozík. Vozík pri takomto pôsobení sily nám zrýchľuje. Čiže vozík zväčšuje rýchlosť. Večko sa zväčšuje. Zväčšuje. Áno, čiže toto vieme povedať o rýchlosti v tomto prípade. Poďme na druhý špeciálny prípad. Druhý špeciálny prípad je prípad, keď uhol alfa je 90 stupňov. Čiže to je ten prípad, o ktorom sme vraveli, že vtedy tá sila prácu nekoná. Čiže keď mám tu na smer, toto je vektor posunutia a tu na je sila, uhol alfa je tu, 90 stupňov, tak teraz zase by som mal vypočítať prácu V ako F krát S krát kosinus, tento raz 90 stupňov. Keď dáte do kalkulačky a zrátate kosinus 90 stupňov, ukáže vám kalkulačka hodnotu 0. To znamená, že kosinus 90 je 0, takže tým pádom tá práca bude F krát S krát 0, čo je 0. Takže to sedí s tou našou pôvodnou myšlienkou, že práca kolmej síly na posunutie je nulová. Vozík, teda tá sila pôsobiaca na vozík nekoná prácu. Všimnite si, že keďže prácu nekoná, tak V sa, rýchlosť vozíčka sa nemení. Nemení sa. Áno, čiže rýchlosť vozíčka zostáva konštantná. No a máme tu posledný prípad. Prípad, keď uhol je 180 stupňov, tak si to predstavte takto, že tento vozíček má tu nejakú veľkú rýchlosť, čiže má tu na nejakú veľkú rýchlosť V a tu už má menšiu rýchlosť. Hej, tu má menšiu rýchlosť V. Čiže tá sila, ktorá pôsobí na neho v smere opačnom, ako je jeho posunutie, ho brzdí. Hej, tá sila ho spomaľuje, zastavuje. Čiže posunutie je odtiaľ sem, toto je vektor posunutia D. Vektor posunutia D. Čiže máme situáciu takú, že vozík sa nám rúti v smere doprava veľkou rýchlosťou V. Začne na neho pôsobiť sila v opačnom smere, ako je smer pohybu, konštantná sila F. No a ten vozík nám postupne bude spomaľovať. Čiže môžem napísať, že V sa zmenšuje. Zmenšuje. Večko sa zmenšuje. No a teraz, keď sa pozrieme, na akú prácu koná tá sila, no tak to je F krát S krát kosinus uhla. Ten uhol medzi posunutím a silou je tento uhol 180 stupňov, čiže krát kosinus 180 stupňov. Keď dáte do kalkulačky kosinus 180, vyjde vám minus 1, čiže vlastne to sa rovná minus F krát S. Čiže práca takto pôsobiacej sily je minus F krát S. Čiže si všimnite, že tá práca bude záporné číslo. Čo je pre nás dôležité, je všimnúť si jednu vec. Ak je práca tej sily záporná, v prípade vozička dochádza k zmenšovaniu rýchlosti. Ano. Ak je práca tej sily nulová, rýchlosť sa nemení. A ak je práca tej sily F krát S, čo je kladné číslo, v prvom prípade, tak sa večko zväčšuje. Čiže zväčšovanie
rýchlosti, akýmsi spôsobom v prípade nášho vozíčka bez trenia súvisí s prácou tej výslednej sily, ktorá pôsobí na vozíček. Toľko rozbor špeciálnych situácií a to je aj všetko k dnešnému výkladu. Na hodine nás čaká riešenie mnohých úloh. K riešeniu tých úloh je ale potrebné zopakovať si druhý, prvý a tretí Newtonov zákon. Čiže pohybové zákony veľmi dobré si je zopakovať a vedieť ich.